My toto považujeme za 0. ročník takéhoto podujatia, teda za nejaký základ. Tým, že sa tu zúčastnilo 19 pekární, minimálne zo západoslovenského kraja, hovorí, že pekári majú čo ponúknuť. A sú to, myslím si, že fantastické výrobky. Pozvanie prijalo 19 subjektov. Rozhodli sme sa, že nebudeme to hodnotiť ako experti. Že skúsime, nech ľudia alebo návštevníci vyberú, ktorý chlieb je pre nich najlepší, najchutnejší. Čiže boli sme prekvapení. Jednomu chutí tmavý, jednomu chutí biely, jednomu chutí so semienami, jednomu chutí úplne prírodný. Takže bolo to zložité a nakoniec sa to prejavilo aj v tom hodnotení. Prišli sme k tomu, že nemáme jedného víťaza, ale máme víťazov 2. Prvé miesto získal Senické a Skalické pekárne Senica. Ale rovnako prvé miesto Peko Kolárovo. Takisto potlesk. Môžeme dodám, že víťazom teda v tejto kategórii zvierat najlepším menom je Poľnohospodárske výrobné a obchodné družstvo Kočín, farma Šterusy. Takže domáci, blahoželáme.